Purblock Rende izolačná doska vyrobená z tuhej polyuretánovej peny je vyrobená so špeciálne tvarovanými lamelami, ktoré jej umožňujú ľahko ju ohnúť okolo oblúka, stĺpu, potrubia a iných zaoblených detailov. Takto dosiahnete dôsledné zateplenie oblých detailov s dokonalým rádiusom. Polyuretánové dosky vyrábame presne na zákazku podľa potreby zákazníkov na požadovanú hrúbku a priemer oblúka alebo stĺpu. Pri montáži, čiže lepenie na stĺp alebo oblúk, odporúčame použiť polyuretánové lepidlo určené na lepenie izolačných dosiek. Lepidlo nastriekate na vyrovnanú dosku, tak aby sa mierne dostalo aj do vyrezaných lamiel a po chvíľke ohnite dosku okolo stĺpu a zafixujte až do vytvrdnutia lepidla, napríklad lepiacou páskou. Spoločnosť Stelo je výrobcom a dodávateľom PUR a PIR dosiek, panelov a blokov. Potrebujete poradiť alebo máte záujem o individuálnu úpravu? Neváhajte nás kontaktovať. Stelo, PUR a PIR dosky, panely a bloky. Tepelnoizolačné, konštrukčné, modelové. Na Stelo.sk